V našej ankete sme sa pýtali ľudí, či videli epizódu Farmy, kde účinkoval brat Fara Hvoždera, čo si o tom myslia a aký majú názor na celú kauzu. Jeho účasť vo Farme urobila evanjelium dobré meno alebo zlé meno? No ja si myslím, že evanjelium urobila dobré meno a na Farme nič zlého nespravil, len zvestoval slovo Božie. No podľa mňa brat farár Miroslav Hvoždera vôbec nejak neuškodil menu našej cirkvi. Podľa mňa ju len trošku viac viditeľnil a na tej Farme nespravil nič zlé, len chcel vlastne požehnať zvieratám a chcel, aby si ľudia na Farme pripomenuli Sviatok všetkých svätých, aby si spomenuli aj na svojich blížnych. Urobia dobré meno, pretože on išiel, aby zviestoval aj tým hriešníkom to slovo Boží. Aby všetci poznali tú jeho moc, jeho lásku, jeho obieť, ktorú prinesol na kríži, že aby všetci byli zachránení, aby aj tí, ktorí kráčajú tú cestu nesprávnu, aby poznali to svetlo Boží, ktoré ich vede a ktoré ich môže priviesť a dať im tú spásu a večný život. Ja si myslím, že urobil dobré meno, lebo nešiel na Farmu urobiť zlú vec, ale dobrú vec a bol veľmi ochotný a chcel zvestovať slovo Božie aj medzi tými neveriacimi ľuďmi. Aký máte názor na život a prácu pána farára Hvoždaru? No tak ja na jeho prácu mám kladný vztah aj na jeho život, lebo hodne tu vybudoval cirkevnú školu, krásne spravil fáru, nepoznanie opravil, ale venuje sa aj kultúrnemu domu, teda cirkevný, čo je dom. Takže ja s ním súhlasím. Jeho prácu som spokojný. Myslím, že pán farár Hvoždara sa snaží zaviesť do tejto obce možno nejaký moderný štýl. Všetko, čo má, v podstate dáva iba pre cirkev, pre obec. Aj na vysokej škole sú na ňo iba samé dobré odozvy. Študenti ho majú radi a myslím si, že snaží sa dať aj niečo nové aj z toho, že chodí po viacerých krajinách, aj tam sa snaží zvestovať slovo Božie. Takže si myslím, že je veľkým prírastkom aj pre cirkev a samozrejme aj pre obec. Pán farár je dobrý a vždycky na náboženstve nás niečo nové naučí a je s tým dobré. A keď máme nejaké problémy, pomôže nám ich vyriešiť. A pán farár nás teraz pripravuje na konfirmáciu a veľmi sa na ňu teším. A bola by som rada, keby ma konfirmoval on. No tak, myslím, že taký farár tady ešte nebyl, aby tak sa stará o ľudí, že aj decka pritahuje, náboženstvo tu je, všetko tu je. Aj do rodiny ide, aj krátka stará sa vy, co ľudia chce starý druhý. Ja mám taký názor, že strašne mnoho pre nás Vrbovčanov, Choničarov velice vybudoval. Fara sa opravila, v kostole sa oblíčil a ešte aj školská budova, co to bola cirkevná škola, tam to zariadil pro deti, ktoré môžu chodiť každú nedelu tam do kostolička. Veľmi my si ich vážime, ani ich nedáme si od Vrbovcu, keď jak budeme bojovať za nich. Som veriaca, moji rodičia ma ako k tomu vychovávali od samého malička a som chodila ešte do kostela aj za pána farára Mikitu. A hodne lavíc bolo akože vždycky prázdnych, že malá účasť bola v evangelickom kostele vo Vrbovciach. A teraz o príchode pána farára Hvoždaru sa to veľmi zmenilo. Či malé deti, či druhá generácia, či staršie, alebo proste sa lavice naplnili, že veľmi akože pritiahol do kostela každú generáciu. Ja si myslím, že pán farár Hvoždara z Vrbovcov by nemal odísť, lebo by to bolo pokles veľký ľudí vo Vrbovciach. Ja ho poznám od malička, dá sa povedať. No a si myslím, že to je jeden úprimný človek. A co sa týka reality show Farma, tak si myslím, že to nebylo z dôvodu, že byl na tej farme, ale že mu niekto závidí jeho post a chce mu ho jakýby zobrať a dostať sa tam nejaký ďalší človek.
je to neprávosť voči pánovi farárovi Vožďarovi. A chcem len povedať k tomu, že keď aj chodím niekde, idem do druhého kostola, napríklad aj príklad, kde bývam v Senici, mi to tam prípada také, niekeby som bol na pohrebe, také mŕtve. Ale keď dojdem na Vrbovce, pánovi Vožďarovi, tak mi to tam prípada také energicky nabité. Takže si myslím, že je to jeden úžasný človek, ktorý vytvorí atmosféru, čo sa týka duchovných vecí, a že tí ľudia vlastne mu tam chodia, a čo som tam byl, tak vždycky tam bol pomaly plný kostol. Takže proč by mal byť vyhodený, to nerozumím. Proč akože tí ľudia mu to, buď mu to závidia, alebo ja neviem prečo, ale proč by mal byť vyhodený z tej fary, takže sa mi zdá také, že to proste, že to je nespravodlivosť. Z mojich skúseností s pánom farárom Hvoždarom vám môžem povedať iba toľko. Pri rôznych príležitostiach, keď som mu dávala milodar, tak som mu dala milodar aj pre neho. A keď budúce vyhlásenie milodarov bolo v kostole, tak pán farár Hvoždara vyhlásil môj milodar, ku ktorému pripočítal aj to, čo bolo v obálke pre neho. A toto mi povedalo veľa, veľa ľudí, že on si žiaden milodar pre seba nenecháva, že on to všetko dáva do cirkvi a preto chce tú cirkev tak zveľaďovať a ju zveľaďuje. Privádza mladých ľudí k náboženstvu. Takže pána farára Hvoždaru poznám tak trošku viac ako rok. A za ten čas, čo som zistil, tak je to veľmi príjemný človek. A ochotný kedykoľvek, kdekoľvek pomôcť, my sme organizovali krstiny. A ako spôsob, aký nám to celé navrhol, ako nám to celé zorganizoval, ako to celé prebiehalo, bol úplne úžasný a aj za to sa mu touto cestou chcem poďakovať. Tak na pána farára Hvoždaru mám veľce dobrý názor, pretože spravil pre cirkevný zbor vo Vrbovciach veľa práce, ktorú by žiaden možno kňaz, ktorý sa sem dostal, nedokázal. Je obľúbený medzi ľuďmi, všetkému sa venuje, všetko svoj voľný čas venuje pre vyvíjanie cirkevného zboru, pre kultúrny dom, pre školu, pre všetky podujatia, pre mládež, výdychovku a pre všetky podujatia, ktoré sa v našem cirkevnom zbore nachádzajú. No tak by som povedala, ja nepodceňujem ani jedného farála, co tu bývali, ale toľko nezbudoval a možno ani v druhých obcách nezbudovali toľko farály, co zbudoval tento. A možno mu to všetci závidia. Je to veľmi dobrý, príjemný človek, ktorého si veľce vážim a jeho prácu si vážim. Veľa vybudoval pre ľudí, veľa ľudí uveril v Pána Boha, vďaka nemu je to pravý služebník Boží. Aj mne pomohol mi nájsť moju biologickú rodinu, mojich súrodencov a za to som mu veľmi vďačná. Kedykoľvek som potrebovala pomoc, vždycky mi pomohol. Som mu veľmi vďačná, je to veľmi dobrý človek. Nedáme si ho, je náš! Myslíte si, že farári by mali odmietnúť vystúpenia v televíznych programoch, kde ľudia nadávajú alebo sa neslušne správajú? Ja si myslím, prečo by mali odmietnúť, veď sú farári, ktorí patria aj do každých basách a v ťažkých, kde sú ťažko odsúdení, napríklad v Bilave, kde je pridelený takisto farár a každý týždeň s nimi robí služby Božie, či evanjelické alebo katolické, to je jedno. A ja si myslím, že tam sú väčší vrahovia aj všelijakí doživotní väzni. Prečo by nemohol tam pán farár ísť, keď ho tam volali, tí ľudia sú takisto ľudia a chceli si pripomenúť ten jediný sviatok, ktorý je a že oni takisto majú príbuzných na cintoríne. A čo tam urobil zle tým, že zapálil sviečku a urobil kríž? Ja si myslím, že tým zle nič neurobil. Že je iba človek a takisto tam išiel. Tak nechápem, prečo ho za to odsúdili. Prečo? Čo si myslíte o požehnávaní zvierat? No, požehnávanie zvierat, napríklad, jak to spravil aj pán farár Vožďara, myslím, že nič špatné nespravil. Ani voči Bohu, ani voči cirkvi. A pani seniori, nech si prečítajú Bibliu, aj pán biskup. A tam sa dozvedia, že aj v tej histórii, v tej Biblii, tie zvieratka sa požehnávali.
že je to Boží tvor a aj to potrebuje požehnanie, tak je ľudská bytosť. Keď Pán Boh nedá svoje požehnanie, daremná je naša námaha, naša snaha. Od Neho prijímame všetko. On dáva zdravie aj tým zvieratkám, aby rástli, aby byli chránené od nemoci a aby byli požehnané a tak sa zdarí naša práca. No, bola som ešte malá a narodila som sa teda v dedine v hospodárskom dome. A tam, keď sa narodilo malé teliatko, tak babička hneď povedala: Neúročku, požehnaj ťa pambiček a ja ti dám aj meno, ty si Nocka, lebo ty si sa narodila v noci. Tak ja si myslím, že ako ľudia potrebujú požehnanie, takisto potrebujú aj zvieratka. Žila som v rodine, kde sa chovali zvieratá od malička, chovám ich aj teraz. Moji rodičia boli veriaci, aj otec, keď prišiel do maštale medzi stádo, vždycky povedal: požehnaj pambu. A ja myslím, že to nie je nič špatné, keď sa požehnajú aj zvieratka a úroda. No víte to, keď sme byli malé deti a došli sme niekde s prepáčením do maštale a byli tam zvírence, tak nás rodiče učili, naká, či to bylo prasátko, či to bylo telátko, na každé sme museli povedať neuroku, požehnaj Pán Boh. Pán farár neurobil žiadnu chybu, pretože ja nevidím v tom nič zlého, akože kedysi boli zvieratá ako vo vnútri, sa chovávali a chodili páni farári prisluhovať aj večeru pánovu, takže boli zvieratá ako prítomné. Takže ja si myslím, že to není žiadna chyba. To je na Chopanicách tradícia. To sa detsky požehnávali statečky, čo sme mieli. To je to normálne na týchto našich miestach, končinách v okolí Vrbovie, Slonice. To je normálne tady požehnávanie zvierat. To sa robí už veľmi dávno. Ja som bola doma vychovovaná od rodičov vždycky, keď došiel niekto k nám, lebo my k nemu mňa zvieratka, kdy sa u nás hovorí: požehnaj Pán Boh.